Dámy a páni, vítajte späť. Otvárame druhý blok recitátorov štvrtej kategórie. Neviem, prečo tu mám pero. O malú chvíľočku vystúpia recitátori poézie. A tým, ktorí nevideli prvú časť, predstavujem našu odbornú porotu pre umelecký prednes. Predsedničkou poroty je pani Jaroslava Čajková, odborná pracovníčka pre umelecký prednes, vysokoškolská pedagogička, lektorka, publicistka, laureátka Hviezdoslavovho Kubína. Áno, to všetko už bolo. A ešte to asi bude párkrát, uvidíme. Ďalej medzi nami vítam pána Richarda Veselého, lekára, dlhoročného recitátora, porotcu a literáta. Peter Milčák, básnik, prekladateľ, vydavateľ, literárny vedec a dlhoročný recitátor. Ďalším členom poroty je pán Matej Čertík, vysokoškolský pedagóg a dlhoročný člen porôd na Hviezdoslavovom Kubíne a festivale vo Valašskej Mesiči. A posledným hosťom našim je David Kroča, literárny vedec, kritik, úspešný recitátor a vysokoškolský pedagóg pôsobiaci na Masarykovej univerzite. Ešte predtým, ako začneme, by som vás chcela poprosiť, aby ste si vypli svoje mobilné telefóny pre istotu. A ja som si myslela, že mám vypnuté zvonenie, ukázalo sa, že nemám, ale našťastie mi nikto nezavolal a práve som sa priznala. Nehnevajte sa na mňa, prosím. Ak potrebujete opustiť sálu, tak urobte počas potlesku. A to je odo mňa všetko. Ja už tento priestor prenechávam recitátorom, takže začíname. Klára Dobšovičová recituje Sarah Izabel Savolová. Virák Erdoš, moja vina a iné. Alebo praktické rady pre tých, čo sú úplne sprostí, ale hľadajú rýchle riešenie na večné problémy všeho míra. Je to celkom jednoduché. Treba k tomu nôž. Ale nie takýto virtuálny, skutočný. Ani nie veľký nôž, stredný, vreckový, hoci ako veľký. Aj tento bude dobrý. No, nech sa páči, určite to pôjde. A nech má čepeľ, nech má hrot, drobné zúbky. Odrežeš si jeden prst. To je minimum. Ale nie je tak, že iba pižlikáš. Opri sa do toho, zarezávaj. Tak, vidíš, ide to. Teraz je to ešte trochu citlivé. Ale už nie si decko. Odsaješ, previažeš, keď už si na to potrpíš. Nie je to predsa až taká veda. Čo sa vzrušuješ? Bude na dobrom mieste. Neondi sa. Ponúkneš ho tým, čo vyberajú na dobročinnosť. Neponúkneš ho len tak. Zanesieš im ho. Zazvoníš, že tu som. Hodíš im ho do tej škatule. Že veľa pekného, prácu, toto a hento. Bolo ti potešením, prejdeš sa domov. Šup, odfikneš druhý. Liga proti rakovine. Čo k tomu dodať? Týždne, dni,
hodiny. A pritom čo všetko by sa ešte dalo? Krstný, teta Beta, no, Veru. Odrežeš si priehlavok. Cigošom. Nejde to vždy na prvý pokus, ale nebudla buď. Čo by si povedal, keby na teba hovorili hento a tamto? Z toho by podľa mňa nikto nebol nadšený. Druhú nohu by bolo treba od samého vrchu. Je tu napríklad Hladová dolina. Sedia vonku na dvore továrne, napľuli si do dlaní. Jedno ucho, druhé ucho. Počúvaj ma, to je nápad. Obidve by mohli byť pre Kurdov, čo v kuse blúdia. Oháňajú sa napravo, naľavo, aj keď inak sú to hlavičky. Čo zízaš tými očami? Oči nie sú na to, aby si zízal. Nech zíza do sveta ten, čo nemá srdce. Uvidíš, pôjdu ľahko. Bude to bez problémov. Akurát, že je to ťažké urobiť tak, že náraz. Hrotom noža sa dostaneš za ne. Presekneš vlákna a keď z toho nebudeš robiť veľkú vedu, bude to hotové raz, dva. Na prvý pohľad sa samozrejme zdá, že je to nič. Ale chudáci, ktorých poškodila povodenca, im potešia. Neboj sa. Prsia budú pretýrané ženy. Neviem, koľko ich presne je, ale povedzme bilión. Ja by som napríklad nevydržala, čo dokážu oni. Niektoré z nich dostávajú rany osudu dvojmo. Nuž, ale ty preto nesmúť. To hlavné ešte len príde. Všetko je v poriadku. Kým človek dokáže dávať s ľahkým srdcom. Gobličke, sa dostaneš, keď si tu dolu na boku vyrežeš veľkú dieru. Nerob veci bez hlavo. Riež ich tak, aby si sa kdekoľvek a nech robíš čokoľvek v autobuse, vo výťahu, v kancelárii dostal za pár minút k svojim životne dôležitým orgánom. Kus pečene by mohlo v lepšom prípade vyťahnuť zo sračiek nie len malé novorodeniatko, ale celú krízovú zónu. Tu už samozrejme platí, že je medzi tým zakázané jesť. Aj piť. Lebo piť je dobré. Pozerať telku. Boskávať sa. Kolísať sa. Kúpiť si v shopping centre v Mangu top so skríženými ramienkami. A predtým dlho bojovať. Kúpiť? Nekúpiť. Pobehať pol mesta pre kondóm s jahodovou príchuťou. Kto toto všetko obsiahne, ten mi hneď môže vyložiť svoj obsah. Vnútornosti. Toto je kompletná Eva Braunová. A stavím sa, že od samej radosti ani nevie, kde jej hlava stojí. A nemá ani potuchy, čo je žiaľ. A kde sa za prostými číslami občas schováva úmera. A koľko kusov Ferrera Rocher pripadá na koľko tón ochudobneného uránu. Takýto človek často hľadá aj v kontajneri len úžitok pre samého seba. A ten, kto je napríklad apoštol Pavol. Ale nemusí byť. No, dôležité je, aby aspoň zhruba vedel, čo je to láska. Tomu diktuje iba srdce. Diktuje mu pam, param. Skočí dobrovoľne. Spieva. Alebo nespieva. Lebo má robotu. A neondi sa, že život je na hovno. Prikročí a zohne sa. A namiesto palice natiahne ruku. K malému dieťaťu bez údov, ktoré patrí mŕtvemu človeku z konca sveta. Tak čo? Môžem pomôcť?
Pripraví sa Veronika Zacharovská, recituje Klára Dobšovičová, Jacques Prévert, Zelená nádej. Je slávnosť zeme. V záhrade ľudí v Paríži popínajú sa mladé rastliny po mrežiach, aby ľudí videli. Je slávnosť zeme. Vysoký, múdry céder v klobúku zmachu nesie človečíka, čo nikomu sa nepodobá. Človečik volá sa významný človek. V cirkuse na budúcu nedelu stojac na podstavci ako vždycky predvedie svoj výstup historický. Prekrásna slávnosť. Už je to zo pár storočí, čo zákon rastliny napravil svoje renome. Presnejšie povedané, renome živočícha menom človek. Bol som tam, keď sa to stalo, hovorí starúčký Brest, obľúbený rečník, ktorého nazývajú svieca opory. Už je to veľmi dávno, čo vyrubovali. Vyrubovali. A pravdu vôbec nemali. Pravda, že zánik stromov alebo zánik zeme, to nie je zánik sveta. Ale si zvykli. Svet je možno čosi ako romanca. Romanca konválie, ktorá sa končí tak, ako začína sa a nemá kedy zastaviť sa. Kedysi lesy, hory mávali prenádherné spomienky. Kruté, i veselé. Kedysi drevorubači na zdravie stromom pili. Ale ten čas už kedysi začal sa v zápätí nazývať dnešok. Čo skoro ľudia ponáhľali sa kade kde, takže vždy boli hoci kde. S veľkými, bizarnými nástrojmi, čo všetko všade ničili tak. Až to boli. Dni pre stromy bývali čoraz horšie. Muži nenávideli stromy. Muži nenávideli ženy, bolo ich treba počúvať celúčičký deň. Sú nepotrebné ako kvet. A hlúpe ako láska. Bez chuti. Ako voľnosť. Ľudia už nemilovali ženy. Ženili sa len s hašterením. Ženili sa len s ideami. A bývali to strašné scény rodinné. Boli len monogamisti ideí, bigamisti ideí, cudzoložstva ideí, rozvody ideí, zločiny z lásky ideí a vojny ideí a fixní ideí a háremy. Ideí? Ich deti nechodili do školy. Bývali v škole. Každý rok injekcia veľkých prázdnin, smiechu a čistého vzduchu a starej zdravej veselosti spôsobovali, že mali trochu iné myšlienky. Každá krajina mala hlavné mesto, vesmírne mestečko, značkové víno, neuniverzitu. Na štadióne a v rekordnom čase štúdia prenasledovali deti. A tie zas prenasledovali štúdia. A tie zas prenasledovali deti. A tie zas prenasledovali... Prenasledovali štúdia... A deti. Zriedkavým milencom
čo ešte stále vyrývali aj svoje mená, aj srdcia na stromy. Dávali elektrické šoky, aby ich vyliečili z lásky na prvý pohľad. Každá krajina mala planetárnu ríšu, kolónie, trestanecké hviezdy, koncentračné planéty a stále vojny. Svetové vojny, vojny nervov, studené vojny, horúce vojny, vojny neútočné, zmrazené, užitočné. Stromy starožitníkom, zvieratá do šarhovne, vtáky do mraziarní. Jedného dňa už sme mali toho pokrk. Och, bolo ťažko premiesniť sa a bolo ťažko vytrhnúť sa z koreňov, ale sa spievalo. Bola to pieseň v zelene. Tá nebola im pochutí. A keď sa všetko pohlo, bolo to ako v Macbethovi. Boli to stromy, naozaj, boli to stromy, čo mali toho práve dosť. Tie uväznené stromy vytvorili nepreniknutelné barikády, ako si ľudia hovoria v pekných dňoch svojich dejín. Boli to stromy s ich veveričkami, s ich vtákmi, s ich hmyzom, s ich diviakmi. Boli to stromy rozjarené, rozjasané, slobodné. Čo skoro na to, Sejna stala sa priekopou plnou žeruchy. A potom? Potom dvaja ľudskí milenci, dvaja, čo prežili, priblížili sa k topoľu a na srdce si vyrili srdiečka so svojimi menami. A boli zachránení. Pripraví sa Samuel Baček, recituje Veronika Zacharovská. Lídia Vatkerky-Gavorníková, spieva o spievaní. Môcť sa tam vrátiť. Zotrvať. A uspieť vo zvedavosti v dospievaní. Nedospieť z plnosti darov k prázdnej dlani. Nedospievať predčasnú uspávanku pozdným zaplakaním. Môcť tak ísť na orechy s mamou a zabudnúť sa počípkami. Z rúšky jej zavše ako omylom odpadne zázračne hrozno do dlane. Neviem, prečo by som to tajila. Bez toho strechy čvirikajú o čarovaní pod jej krovom a pod dláškou jej víno spieva ešte aj v hluchom súde. Ona však... Len sa pozrite! Siahne po vajíčko a v dlani sa jej liahne kuriatko. Zájde do hory na srnovník, vracia sa s osireným srňaťom, ktoré jej cmúľa prst. Ba stačí, aby z jary vyšla do chudobného dvora pohľadiť holý kľč, prichádza z jeseného vinohradu, bohato korunovaná kráľovským hroznom.
môcť sa tak vrátiť. Zotrvať. Vôbec? Môcť sa tak vrátiť. Zotrvať. Sú v zvukoch oberačiek. Neobrať kyslé ovocie o sladkosť dozretia. Dospieť po zázračné zaokrúhlenie jadier, nedobrať sa z prezretých oberkov k vyzvoneným hranám pod odobierkou plačiek, môcť sa vyprostiť z nevraživých mračín, kde mám im pohľad blízka na časy. Hľa, už sa jarný podvečer upracovano hrbí v zárade. Tak si s ním sadá odpočinúť pod divé šípy nad domom. Trne sa pýria čistotou jej únavy. A zružovené vrúcnou vôňou pod klesajúcim slnkom v rásoške vynosili Slávika, aby ju ukolísal. Sama noc má pri nej uslaté na ružiach a izbu naplňa na miesto tmy spevom. Môcť sa tam vrátiť. Spolu znieť v šípkovej piesni. Nezmlknúť, až začnú oholiče kliesniť ružové okvetia. Neonemieť za zimných nocí navštívených besmi. Súmraky korunované trňovou korunou odrazu stratia sluch. Noc zostane stáť. Nahá. V trní. Izbu preplní úzkostnou tmou a omlčaný úsvit sníme Slávika, uspievaného k smrti. Pamätám. Hovorila si, len vydrž. Však uvidíš. Slávyky spievajú, kým nevyvedú mláďatá. Neustanú, čo si aj zobáčiky natrhnú. Nedospievajú, dokiaľ im v pesničke neklekocú kvapôčky krvi. A ty nariekaš. Môcť sa tam vrátiť. Uspieť v zotrvaní, až šípky znelo rozospievajú trnistú osnovu jesene. Nedospieť pre prázdne ústa k plnej dlani. Neobrať pieseň o rozpätie vysokým trilkovaním. Spievať zhlboka, dokiaľ krv nevyčistí hlas. Potom raz ísť na orechy so synmi či s dcérou, pozabudnúť sa pod šípkami. Nevravieť o zázraku, pomlčať o spievaní a slzu. Ak už predsa skanula, uchovať v spievajúcej dlani. Pripraví sa Sarah Karagiolová, recituje Samuel Báček. Laco Novomestský, nedeľa.
Noc chce mať z tichosti pobrežia pôžitok a preto pricvála klusom. Šaty s tmy na seba oblečie, rúcho si hviezdami ozdobí a povie tu som. Noc taká rozmarná, tu sa chce utopiť v tichu a v pobrežia kráse a v meste nechá sa pohostiť hlučnom a veselom na hodokvase. Okrem hviezd pri dráhe železnej žiarovka so svetlom zvoní, raz modrá, zelená, červená, farby si premieňa jak mladý chameleóni. Priateľ si zapáli cigaru a vtipy robí si z noci a šera, ja jeho milenke s pátosom rozprávam preklady z Apolinéra, hoc veľmi dobre viem, že ju verš nejako nezaujíma, ale je noc a my sami sme, potom je psovský a mizerne zima. A vtedy človeku veselý verš a zvuk podivne do ušu znieje. Ale my vieme, že cigarou, veršami človek sa nikedy nezohreje a potom na večer človeku dlhý chod určite do nohy vstúpi po dlhej prechádzke i ten host nezvaný hlad na nás doista vycerí zuby. Ó, jak sladko je vtedy si posedeť v hostinci, k 12 slzička Márie Panny na ústa prilepiť pohár a cítiť sa, ako by boli sme tu sami, ale tu okrem nás 10 vojaci peniacom pri pive sedia, hovoria o láske, o práci, o víne, však iste reč svoju nedopovedia, bo človek človeku srdce si nikedy dokorán nepootvára a na stôl k poháru položí z duše kus, aby však predsa sa úplnou zdala. Snáď v celom živote človek len jediný jeden raz úprimne srdce si zverí. Milenec milenke, kým títo ramená túžobne vrelému objaciu nerozostreli, ale tí milenci o svojej láske tak mnoho vec si povedať majú, že potom na veci ostatné, na všedné, tak ľahko, ľahúčko pozabúdajú. Na stolci bukovom sediaci starec si osvojil veselej radosti zvyky. Pretože starý je, tak svoju radosť si pokuse ukladá do harmoniky a nám tá mizerná pesnička lahodí. Hoci je zodratá, stará, lebo my chasa veselá, kradneme z radosti slepého harmonikára. Veď často nadšené vravíme o veciach, čo nikedy predtým nevideli sme. Povedzme, o chráme z gotiky, doby, čo ťahy má vážne a prísne, lebo i dnešok má pôvaby, ale tie slúžia nám, k životu každodennému. Dobré je niekedy navštíviť minulosť, čo tvár má mŕtvu a nemu a pri tej mŕtvote rieť si, i to bola. To bola krása. Hoc dnes už človeku niekedy tak veľmi podivnou zdá sa. Nuž, ale čím bol spestrený život náš? Čo by sa na ňom nám lákavým zdalo? Keby tak prúdenie kontrastných svetiel do hmiel sa nikedy nepousmialo. Do nášho života napätie, výstup, pád. Boj a mier nalieva sily. A predsa žiť ešte chceme. Ešte sme telo si do rakvy neuložili. Takisto nádherným zdá sa nám bubna zvuk, keď velí do tancu k šimi, ako keď bača sa namáha godzemku s gajdami nafúkanými. Ale nik na svete v hostinci nevyžil pri láske, víne a speve. A môjho priateľa milenka na domov, na otca, na matku zabudnúť nevie, lebo len básnici hovoria milovať, milovať, potom ho svet nech sa zrúti. Milovať, v láske žiť, kým v ruky studené kríž smrti do rakvy nepodajú ti. Milovať, v láske žiť, kým do dna vypiješ života červený kalich.
užívať všetku slasť, ktorá tu na svete čaká nás, nedokonalých. Avšak básnici vždycky tvorili a dali vždycky viac teórie a môjho priateľa Milenka životom skutočným, prakticky žije. Noc ešte väčšmi si zvraštila čelo, keď do rúk krčmárka klobúky dala a môjho priateľa Milenka Milenke triezve sa nepodobala. Noc chce byť samotná a preto ľudí z nábrežia zahnala domov. Sama sa rozbehla po kraji, vznáša sa nad vodou a v tôni zvednutých stromov. Námorník na puške s bodákom bujaré myšlienky za ruku vodí, breh rieky tichý je, iba keď vlny dať nudaj zaškrípu pod ťarchou nákladných lodí. Ešte ani keď si česala vlasy, nepochopil, čo znamená to množstvo detonácií tak na blízku. Myslel na hrebeň. Na oneskorenú hviezdu padajúcu za bieleho dňa. Ale to mosty vyletovali do vzduchu. Jeden po druhom. Celkom malé mosty iba pre nich dvoch. V prestávkach medzi výbuchmi vzduchu čal monotónne ako vysavač. Vyšne triasty krvavými hlavami náhle a prudko dozrievalo obilie. Les hrdzavel ako škvrna po krvi. Už bola jeseň, keď porozumel, že je sám. Pohľadal klinec, vzal ho do prstov, zatlko. Urobil úzol, ako keby uväzoval loď. Spravil slučku ako na vietor. Sadol si a smutný, ako keby kopal hroby, skladal košelu. Bola klská ako ryba. Šmýkala sa z rúk. Plávala izbou ako utopenec a ako zmračná padala z nej sol. Pod lejúci sa dolu tvárou, pod maratónskych bežcov pred cieľom, pod ťažných koní a pod drevorúbačov. O, pot! Chvejúca sa voda úzkosti. Kto ťa pozbiera? Izba bola naraz plná malých kryštálov, ktoré zachytili veľmi tichú hudbu. Veľmi zďaleka. Slama vzduchu bola už celá mokrá a cez je steblá naplnené čistými šošovkami plaču vidno do neba. Tam veľké, ružové, kone celkom slepé vystupujú z vody. Vchádzajú do slnka. Stavajú sa na svoje miesta. Otáčajú žravý mlyn oblohy. Díval sa. A zazrel. Asi na polceste, trochu bližšie zemi, nad vežami mesta vzducholoď. Visela tam nehybne a močky, bez príčiny, ako urážka. Ležala tam ako kráva v plavkách pod belasým slnečníkom a celé mesto z toho bolo pohoršené, ako keby prežúvala jeho cyklamény, jeho georgíny, jeho neóny. Vzducholoď nad mestom, v čase, keď sme dobili vesmír, pôsobí ako provokácia. Ba je vlastne znižovanie vedy. Napísali miestne noviny. Aj redaktor, holohlavý Sokrates, nedoučený sochár, sám vylepoval žlté plagáty. Ples astronautov sa dnes nekoná. Na všetko odpovedajú s naučenými frázami. Nepýtajte sa ma na podstatu vecí. Viem, že nič neviem. A podobne. No milenec. A dvaja hráči biliardu.
tí, ktorí už z vlastnej praxe poznajú tak trochu neustále meniace sa postavenie hviezd, tí veľký duchom vraveli. Je toľko vecí medzi nebom a zemou a človek potrebuje niečo ľahkého. Nevie sa napokon, či to nie je nová stálica. Kto všetky hviezdy sveta počítal? My traja aspoň neručíme za to. A možno, len pomým sprostredkovateľom, poslom z neznáma, symbolom odvahy a činu. Nech vysí. Aj napriek dvojzmyselnej štilizácii týchto slov, ozaj sa v tej chvíli podobala soche, ktorá odlieta. Len Protagoras, filozof a holič, stvoriteľ namydlených bleskov, jemná povaha, bol lirický život a duch. Všetko je také, ako sa nám zdá, bola jeho zásada. Isté je to len zakúklený motýl, vajíčko mravca vynesené na slnko. Veď čo je život? Veľké mravenisko. A čo je človek? Bublina. Ďalší pán na holení, moja poklona. Ale ona, chladná a nevšímavá, rástla ako fialový hríb. Padala, padala a padala ako bomba. Dunela ako bík, čo beží k obloku, vzrušený červenou nahotou tej spálne, kde stojíš oslnený v kriedových kruhoch je dvoch mesiacov, keď trochu spomínaš. Vtedy bol svet jak izba znútra zamknutý. Smrť visela celou váhou na kľúčke. A všade bola dusnota a tma, jak v katedrále. A hrali orgány len na tých najdlhších a najhrubších hlavniach. Zdalo sa mu, že praská, krehká, dutá škrupina vesmíru, že praská, že súhvezdia sa vôkol neho valia ako vlaky zďaleka. Potom už znela iba jediná tenká struna do prasknutia napnutá. A na nej zem už pokojná a tichá. A tak vstal, oči plné bielka, krídla zlepené a trasúca, jak kuriatko sa díval. Vrchy sa skladali do základného postoja. Rieky tiekli ako na mapách, slabo a melodicky hrmelo, jak pod oknami konzervatórie. Padal riedky dážď, len obriadok. Robotníci si pískali nad vežami mesta, opravujúc klembu oblohy. Nebo bolo čisté a prázdne ako solnička. Raketa na Mars odletela podľa cestovného poriadku. Pripraví sa Juliana Fejová, recituje Barbora Ružnajová, Amy Lavelová, Vzory. Po tomto prednese bude nasledovať 5-minútová prestávka. Kráčam po záhradných cestičkách a všetky narcisy kvitnú a jasné modré lalie. Kráčam po záhradných cestičkách upravených do vzorca v svojom upetom brokátovom šate. S tými napudrovanými vlasmi a vykladaným vejárom som tiež iba vzácny vzor, keď tak kráčam po záhradných cestičkách. Moje šaty sú bohato zdobené a vlečka sa za mnou hrnie. Podobná ružovej a striebornej škvrne na štrku a na okrajoch záhonov. Som iba obraz bežnej módy cupkajúci v topánkach na vysokom podpätku. S mašľou.
Nikde nejaká mäkkosť vôkol mňa. Len rybia kosť a brokát. Klesnem na sedadlo v tieni lipy, lebo moje vzrušenie bojuje s upetým brokátom. Narcisy a lalie sa chvejú vo vánku, čo ich kloní, ako chcú oni. Ja plačem, lebo z lipy kvety pršia a jeden spadol na moje prsia. Šplachot vodných kvapiek z mramorovej fontány prichádza po záhradných cestičkách. Kvapkanie nikdy neustane. Pod mojim upetým šatom je mäkosť ženy, čo sa kúpe v mramorovom bazéne. V bazéne uprostred hustého, živého plota a pritom nevidí milenca, ktorý sa skrýva. Lež uhádne, že je blízko. A sladká voda, keď sa po nej klže, je to ako keď hladká tá drahá ruka. Aké to leto v jemnom brokátovom šate. Chcela by som ho vidieť v kôpke na zemi. Všetku ružovosť a striebro skrkvané na zemi. Bola by som tou ružovosťou i striebrom, ako tak bežím po cestičkách a on sa roztúžene za môjim smiechom ženie. Uzrela by som slnko žiariť z rukovete jeho meča. Z jeho obuvy svietiť spony. Pocítila by som sklony vodiť ho bludiskom vzorov upravených cestičiek. Jasným a usmievavým bludiskom. Môjho ťažko odeného, milého. Až kým by ma nedochytil v tieni a gombičky ho kazaj, keby mi doráňali telo. Keď by ma objal ubolenú, bez obáv, no v chvení. Tiene lístia, v nich kvapky slnka, žblnkanie vodných kvapiek. To všetko vôkol toto roztvorené popoludne zdobí. Veľmi sa o mňa pokúšajú mdloby od ťarchy tohto brokátového panciera. Slnko sa cez tieň prediera. Jeden z tých kvetov, ktoré pršia na moje prsia, je list, ktorý som ukryla. Dnes ráno s ním jazdec prišiel od vojvodu. Madame, s poľutovaním vám oznamujeme, že Lord Hardwell padol v boji. Vo štvrtok týždeň uplynie. Keď som to čítala v slnečnej, bielej, rannej tíšine, listy sa zvíjali ako hady. Nejakú odpoveď, madam, spýtal sa môj sluha. Nie, povedala som. Postaraj sa, aby posol dostal občerstvenie. Nie, nejakú odpoveď. A vošla som do záhrady. Hore, dolu, po vzorci cestičiek, upetá do svojho brokátového šatu. Modré a žlté kvety stáli vzpriamené na slnku. Každý jeden. A ja som stála vzpriamená, stroho sa držiac vzoru upetosťou svojho šatu. Hore, dolu som chodila, aj tam, aj tu. O mesiac by sa bol stal mojim manželom. O mesiac tu, pod touto lipou, narušili by sme ten vzorec. Ja preň ho, on pre mňa všetko zmení. On plukovník, ja dáma. Tu, na sedadle v tieni. Bol presvedčený, že slnečné svetlo prináša požehnanie. A ja som povedala, bude po tvojej vôli.
padol v poli. V lete i v zime sa budem prechádzať aj tam aj tu po vzorci cestičiek upätá do svojho brokátového šatu. A mäkkosť môjho tela bude chrániť od objatí každá z tých gombičiek a šnúrok, ktoré tvoria šaty. Lebo ten, kto ma mal vyslobodiť, padol v boji s vojvodom vo Flandersku. Vo vzorci zvanom Vojna, ktorý morí. Bože, načo také vzory? Vyslava Šimborská, Rubensové ženy. V prvej vitríne leží kameň. Vidíme jeho nevýrazné rysy. Dielo náhody, ako niektorí vravia. V druhej vitríne časť čelovej kosti. Ťažko určiť, či zvieracej, alebo ľudskej. Kosť ako kosť. Zostala iba stará podoba iskry kresanej z kameňa a hviezdy. Od vekov roztiahnutý priestor porovnávania sa zachoval dobre. Obrine z báji ženská fauna. Nahé ako rachot sudov. Hniezdia sa v rozváľaných posteliach, spia s ústami otvorenými na spev. Ich zrenice sa stratili v hĺbke a vnikajú do vnútra žlias, z ktorých do krvi presakujú kvasinky. Céry baroka. Cesto kysne v kadi, kúpeľ sa parí, víno sa červená, po nebi ako prasatá cválajú oblaky a trúby Ergia na telesný poplach. O rozdinené, o nadmerné a zdvojené odhodením šiat a strojené vášnivosťou pózy tučné pokrmy lásky. Ich štíhle sestry vstali skôr, než sa na obraze rozvidnelo. Nik nevidel, keď šli ako husy po nezamaľovanej strane plátna. Vyhnanky neštýlu, spočítané rebrá, vtáčia podoba chodidiel a dlaní. Skúšajú vzlietnúť na trčiacich lopatkách. 13. storočie by im dalo zlaté pozadie. 20. striebro filmového plátna. 17. však pre chudé nemá nič. Lebo aj samo nebo je guľaté, guľatí anieli a tiež guľatý boh, fúzatý Šarifoebus, ktorý na spotenom koni vchádza do vriacej spálne. Z kameňa uletelo nebo. Palica sa rozkonárila v húštine koncov. Had.
vybral žihadlo z klobka svojich príčin. Čas sa zatočil v letokruhoch stromov. Vo zvene sa rozmnožilo vytie zobudeného. V prvej vitríne leží kameň. V druhej vitríne časť čelovej kosti. Ubudli sme zvieratá. Kto ubudne nám? Cez akú podobu? Porovnanie čoho? S čím? Pripraví sa Lila Belková, recituje Jozef Urba. Michal Kalo, Zrod. Chcem sa narodiť na tomto svete. Narodím sa na tomto svete. Keď sa to stane, ocitnem sa uprostred ulice. Okolo mňa chodia ľudia. Ohmatávam ich tvár. Niektorým to prekáža, protestujú, alebo rovno utečú. Iní bez pohnutia stoja. Nevydávajú zvuk. Potrebujem ohmatať ich tvár, aby som ho mohol napodobniť. Postupne ho preberám. Postupne sa na seba začínam podobať. Všimnem si to. Som spokojný. Okrem mňa si to všimne niekto ďalší. Nechcem, aby ma niekto ďalší pozoroval. Nechcem na nikoho ďalšieho brať ohľad. Začnem sa vzdialovať, najprv pomaly, potom rýchlejšie. Rozbehnem sa k autu. Nemám auto. Nemám ani oči. Dých. Puls. To temné tajomstvo, ktoré nesmie nikto poznať. Temné tajomstvo, ktoré v sebe pozastavím. V ten deň začne mať auto. Oči, dých a puls. Chodím okolo seba na ulici. Ohmatávam svoj tvar. Niekedy mi to prekáža, protestujem alebo rovno utečiem. Inokedy bez pohnutia stojím. Nevydávam zvuk. Potrebujem ohmatať svoj tvar, aby som ho mohol napodobniť. Postupne ho preberám. Postupne sa na seba začínam podobať. Všimnem si to. Som spokojný. Okrem mňa si to nevšimne nikto ďalší. Keď som kompletný, slobodne sa rozhodnem, kam sa vybrať ďalej. Vydám sa na juh.
tak ďaleko ako to len pôjde. Nechám sa obklopiť pieskom. Budem pozorovať obúdanie zelene, zmeny v reči slnka, v očiach zvierat, v dychu dreva v nerastnom zložení hôr. Som dve noci starý. O všetkom si vediem podrobné záznamy. Cestujem k moru. V mori nič nežije. Nie však nikto. Vezie ma auto, nie však moje, to ostalo doma. Má primálé kolesá a podobnú cestu by nezvládlo. Toto auto šoferuje niekto iný. Jeho meno je mi neznáme a preto ho pomenujem na novo. Volá sa Dych. Pochádza z tohto sveta. Cítim, ako celé vozidlo pulzuje strachom, ktorý v dychu vyvolávam. Dych je môj. Jeho oči a strach sú moje. A kým dorazíme k brehu mora, jeho auto sa mojím stane. Môj dych zastaví moje auto. Vystúpi, otvorí mi dvere a poslušne čaká, kým výjdem von. Vystúpim preto aj ja. Prvý raz som svedkom vodnej hladiny. Vyzujem si topánky. Môj dych ustrnie. A ja zo seba zhodím všetko oblečenie. Do mora vstúpim celkom nahý. Na pokožke ucítim známy dotyk. Zo spomienok sa ku mne vracia. Hades. Vynára sa z vodnej hladiny, pozriem sa naň. Zmením súradnice. Pozriem sa naň a zmením umiestnenie tejto krajiny. Pozriem sa naň a zmením príslušnosť tohto mora. Pozriem sa naň a zahorím. Láskou. Alebo niečím láske veľmi podobným. Lenže pod vplyvom mojej horúčky sa morská voda začne odparovať. Mizne rýchlejšie než svetlo. Z vody sa vynárajú hlavy tých, ktorí sa pod ňou rozhodli zotrvať. Postupne z nich vidno čoraz viac nahé torze a pohlavia, stehná, členky. V ich očiach a na ich telách vidím strach, pokrytý vrstvami soli. Dých sa mi stratí z dohľadu. Chvíľu trvá, kým si uvedomím, čo sa deje, a preto sa pozriem na miesto, kde ešte pred minútou stál on. Hades. Pokúšam sa v jeho obraze nájsť pokoj, na mieste však nik nestojí. Z ničoho nič zmizol pod zem, ktorá je už suchá a pevná, ktorá je už tvrdá a hrubá, takže do nej nie je možné zaboriť ruku, ani ju bez poranenia pohľadiť dlaňou, a keď sa o to pokúsim, jediné, čo po mojom dotyku ostane, je požiar. Vzblkne moja tmavá krv. Plamene sa okolo mňa šíria, hoci sa ma nedotýkajú. Pohľcujú dno. Blížia sa k tomu, čo kedysi bývalo pobrežím a všetkých obyvateľov. I návštevníkov. Premieňajú. Na popol. Na popol. Na poslednej strane. Poslednej knihy. Ostala tvoja tvár. Nemal si vtedy meno, iba krycie písmeno, krycie vlastnosti, povrch, ukrytý mnou i sebou samým. Z
Stojím tu. Už týždne. A zatiaľ, čo ku mne prichádza čoraz menej ľudí. A povesti o tomto mieste sa už považujú za všeobecne pravdivé. Mizne mi tvoja tvár z pamäti. A ja nemám podľa koho opísať svoj tvár. O prežitie sa nebojím. O budúcnosť hlasu áno. Zem k pokračovaniu nepotrebujem. Tvoja forma je... Chcem sa narodiť na tomto svete. Narodím sa na tomto svete. Keď sa to stane, ocitnem sa uprostred pôdy. Okolo mňa prúdia baktérie, ohmatávam ich tvar. Je to ľahké, nik neprotestuje. Tvar napodobním po niekoľkých sekundách. Postupne ho preberám. Postupne sa na seba začínam podobať. Všimnem si to. Som spokojný, čakám. Len čo dostane meno tunejšia podoba mora. Len čo bude objavené, čokoľvek moru podobné. V najbližšom možnom skupenstve tohto miesta vyberiem sa k nemu. Viem, že tam na mňa budeš čakať. Pripraví sa Amália Bohňová, recituje Lila Belková. Túto ságu pre ženský hlas napísal autor s jedným želaním. Aby ju nikdy nejaká žena nemusela zaspievať na rumoch sveta. Ivan Kupec, Mahonaj. Spievam o tých, čo odišli v smršti veterného stromu, v kamennom ohni. Synovia krásni a céry krásne, otcovia, matky, dedovia pradávnych mýtov. O tých spievam. Povedz mi pamäť, kde sú všetci? Ľudia, vtáky, vlaky, lode a slova. Kde sú? Malý ľudský svet. Taký krásny, aký bol a aký len mohol byť. Malý ľudský svet. Taký ďaleký a krásny. Keď svitne, zapleť si vlasy, zavri oči srdca. Máš ich veľké a prezradili by ťa. Mahonaj. My prijali sme život albatrosí. Život holubičí a život orlí, Mahonaj. Poď, darujme si lásku albatrosiu a lásku holubičiu. Lásku jediného svojho osudu. Lebo nik nenapíše na oblohe krivku nášho letu za nás. Malý ľudský svet.
taký krásny, aký bol. Prichádzali jedni z odvrátenej tváre zeme a vraveli nám. Vidíte z hniezd orlých a naučte sa reči supov. Reči hadej, mlčie mu tichu. A prichádzali druhí a sypeli. Prach zeme si človek a do prachu sa navrátiš. A prichádzali ďalší a škriekali. Nebráň sa smrti človek. Sme tu, aby sme ťa naučili zvykať si na ňu. Ako malý šíp priletí. Vznikať aj. Tichšie ako vánok, ako drobuškí šíp. Hirošimský. Tak prichádzali. Prichádzali ďalší a škriekali. Smrť je zlá, len keď ju dostávaš v maličkých dávkach, človek. My prichádzame, aby sme ti naraz podali čašu obrov. Dáme ti skvostnú smrť, človek. Dáme ti smrť superbomby. Dáme ti čistú smrť. Videla som smrť, ako prichádzala ku stromom a ľuďom, k myšlienkám a zveri. Malá smrť sveta. Milosrdná úľava ťa. Zaspievam rekviem pre posledné popoludne živých. Zaspievam deň vysoký ako katedrála, jasný ako zvon, zahľadený do bublavej riavy až na dno lásky, bezbranný, čistý, stáli sme na hore Sáky. A pod nami mesto, darované nám osudom. Pod nami všetko, čo sme si darovali, aj nedarovali. Podvečer. Obloha belasá. Belasá zástierka všedného dňa. Potom, nad pahrebou, kresliac v nej brezovou halúskou moje meno. Veľa písmen môjho mena v bláznivej hre básnikov a detí. Máš mnoho mien. Milých meniavých mien. Mahonaj, milota, majestát, múr melanchólie, miluj moju molekulu, modravé more Mahonaj, meň sa mi, mihotaj, miluj ma muška Mahonaj. Potom si bežal k potvočiku po vodu v dlani pre môj smet. A tu udrelo čosi. Udrelo do dňa vysokého ako katedrála, udrelo do dňa jasného ako zvon. Nie na zemi a nie na oblohe. V kamennom ohni veterný rozkošný strom. Z oka jaskyne videla som rásť jeho letokruh, rozkrídľovať sa jeho korunu, v tichu takom dokonalom a nečakanom, takom nevysloviteľnom, až ho bolo počuť. Pod ním a nad ním, v ňom šedivozelenom, malé gejzíry. Gejzíry belase, rúžové, gejzíry karmíny a gogové žlte. Gejzíry oslepujúcich rumeliek. A všetko, kam si odchádzalo. Bez náreku a bez kvílenia. Mesto. Obzor. Otvorená obloha. Ani teba viac. Nebolo na lúčke. Nebolo pri Bystrine. V katedrále dňa. Ani teba viac. Nebolo. Vypil si teda už na jeden dúšok čašu obrov. Pohodenú čašu titanov, posledný veľkolepý krč dinosaura. A podám vám ešte posledné posolstvo Ságy.
Nevyšiel človek zo zdravého kúpeľa čiernej jazdy ako nový minotaur. Len smrť. Iná neznáma sestra včerajšej malej smrti. Len smrť dula do zeme, do stromu a do tráv, do rieky a do oblohy. Do všetkého ako do plagátu. Pripraví sa Martina Herichová, recituje Amália Bohňová. Miroslav Vále, dejiny právy. To by ste radi videli ten fosfor. Tú lúku svietiacu ako hodinky, keď ukazuje jar. Ešte má meké lítka. Svaly budú boleť a už sa na svahu mihne zelený kabriolet. Ó, akcelerácia tráv. A chlorofil, a jarné klíčenie, a 200 000 iných jarných hlúpostí. Hlava vás toho nezabolí a tráva už vchádza do ďalšieho kola. Zaspievaj niečo veselé, zaspievaj, ale rýchle. Splašený ako jelene, starneme tráve na očiach. A už to nie je pretekársky voz. Hrmenie jarných motorov, šialenstvo tribún. Už je tu len smutné auto s pivom, z ktorého vyhadzujú zelenú fľašu s penou v hrdle. Žriebetá. Koníky lúčne napodobňujúce cval. Raz a dva vysokokolená spievať. A tak sa človek dožil 1000 rokov. Musel on bežať, predbiehať len s penou v hrdle. Nik sa ho nespýtal. Prečo? A kam? A kto sa spýtal trávy, kam rastie a prečo? Kto sa spýtal na jej vnútorný život? Kto aspoň steblo trávy preložil do ľudskej reči? Nik. Iba oheň a dážď. A tráva pracuje. Nad chodbami krtov, nad hrobom. Počúva nárek mora, šelest nad aortou. Premieňa požiar slnka, blúznenie vody. Premieňa mŕtve veci na živé. Trápi sa sama v sebe. Hľadá im správny tvár. Napísané sú dejiny vojen, dejiny filatelie a futbalu. Dejiny trávy nikto nenapísal. Z hľadiska trávy je to bezvýznamné. Jej dejiny sú dlhé a plynulé. Premávajú v nej expresia nájazdníci hryzú hrivy koní. Zapadá do nej zlatovlasá hlava. A mnohý kohútik v nej stratil svoj hrebienok. Pozná bludné hviezdy. Ale tráva vie, po čom býva krv. V pamäti drží všetky letné lásky, cudzoložstvá a beštiálne vraždy. Ale tráva je trpezlivá. A citlivá. Tráva všetko zakrie. Mlčí. Nepozerajte na ňu zvysoka. Tráva vie, od čoho mŕtvych bolí zub. Tráva vie všetko o živote a smrti.
Tráva má presný zoznam nádejí a slz. Vypočítala vašu definitívnu podobu, počiakla si vás zelenou a čaká. Raz všetko pochopím a odhalím ti skryté súvislosti vecí. Poď, vôjdeme do tmy počúvať pôrodné bolesti trávy, krutý krč koreňov, praskanie buniek a vrenie šťav. Už všetkému rozumiem. Ako by sama som bola trávou. Polož si ruku na chrbát noci a počúvaj dobre, čo vravím. Nič. Iba oheň a dážď. Posledná recitátorka v kategórii vystupí Martina Herichová. Virak Erdős, Moja vina. Dnes ráno som vstávala skoro. Premyslela som si všetko, čo mám urobiť. A dôkladne som si umyla zuby. Nech mi nehníjú. Dobré ránko, daj si mlieka, obliekaj sa, dievka. Povedala mi mama a pomáhala mi zaviazať si šnúrky na topánkach. Cestou sme videli niekoľko nehôd, lebo chuligáni z predmestia si zámerne líhajú na električkové koľaje a nerozmýšľajú. Už sme boli takmer pri škôlke, keď sme si spomenuli, že sme zabudli vypnúť plyn. Ale vtedy to už bolo jedno, lebo už aj tak celé sídlisko vybuchlo a všetci zomreli. Pred poludním sa mi zasekla hlava do preliesky, otrhlo mi ju, ale nechajme to tak. Doma ma mama požiadala, aby som brala ohľad na jej nervy a nepokúšala sa brániť jej, keď si bude podrezávať žily. Je to celkom jednoduché. Treba k tomu nôž. Ani nie je veľký nôž. Stredný. Vreckový. Hoci ako veľký. Nech má čepeľ, nech má hrot, drobné zúbky. Odrežeš si jeden prst. To je minimum. Nie tak, že iba pižlikáš. Opri sa do toho. Zarezávaj. Nestarala som sa o to, že na horor sa jej zmenil celý svet. Ani o to, či dostane na otázku odpoveď. Ani že si niekto zánik s výhrou pomýlil. Ani že ju také veci ozaj málo trápili. Ani že nič nevie, nevidí a nevie nájsť. Ani že ti porozumie z toho aspoň malú časť. Ani o to, ako verí, že všetko je len hmla. Nestarala som sa, že už nevie, ako začala. Ja som pri tom ale bola. Mám aj papier a viem dosť. A to, že tu o tom píšem, môžete mať za drzosť. Stála som tam s peňaženkou a s mobilom schovaným.
až po hánku strčila som prsty rovno do rany. Tak, vidíš, ide to. Teraz je to ešte trochu citlivé, no už nie si decko. Odsaješ, previažeš, keď si na tom potrpíš. Ponúkneš ho tým, čo vyberajú na dobročinnosť. Ale neponúkneš im ho len tak. Zanesieš im ho. Zazvoníš, že tu som. Hodíš im ho do tej škatule, že veľa pekného, prácu, toto a hento bolo ti potešením. Odrežeš si priehlavok. Cigošom. Nejde to vždy na prvý pokus, no nebuď labuť. Čo by si povedal, keby na teba hovorili hento a tamto? Mohla som a videla som hento, tamto, toto. Nestarala som sa, že sa nestaráte o to. Mohla som a videla som všetko, hentam, tu aj tam. Ako ste sa nestarali, že ja sa tiež nestarám. Moja vina, za to všetko môžem aj ja, že som sa nestarala. Ale ty sa postaraj. Čo zízaš tými očami? Oči nie sú na to, aby si zízal. Uvidíš. Pôjdu ľahko. Bude to bez problémov. Akurát, že je to ťažké spraviť tak, že naraz. Hrotom noža sa dostaneš za ne. Presekneš vlákna a keď z toho nebudeš robiť veľkú vedu, bude to hotové raz, dva. Kto toto všetko obsiahne, ten mi môže vyložiť svoj obsah. A nemá ani potuchy, čo je to žiaľ. Skočí dobrovoľne a spieva, lebo nemá robotu a neondí sa, že život je na hovno. Prikročí a zohne sa a namiesto palice natiahne ruku k malému dieťaťu bez údov, ktoré patrí mŕtvemu človeku z konca sveta.